Bráško, to som na teba jaký hrdý, že ty sa v aute ešte učíš pred školou. A z čoho máš test? Z informatiky mám test. Ukáž papier, že čo tam máte, aké komandy? Základné komandy. Keď začínaš, čo tam máš napísať. Aha, že ty budeš vedieť programovať? No tom silne pochybujem, ale tak teraz musím. V akom jazyku? V angličtine. Mohol by si mi hacknúť internet banking. A pridať tam nejaké nuly. Čau, inak toto bol posledný voľný prázdninový deň, už potom máš až leto. Nepočul som ťa, ale čau. Že... Hajzel. Tak, vážení diváci, hlásime sa vám z Langzam Areny priamo z Kolína nad Rýnom. Truhlo, ako ty si uhádol tých Talianov, to mi vysvetlí, jak sa ti to podarilo. Taliani boli pomerne jednoduchí. Podľa mňa dalo sa to tak predvídať trošku. Potom, čo som správne ešte povedal aj Lotyšov, ale to už sme nemali na videu. Ako vidíš naše šance, samozrejme s Dánmi, toto vzniká ešte pred samotným zápasom. Čo tipuješ? Verím teraz vo víťazstvo. Teraz vyhráme na Dánmi. Teraz vyhráme? Áno, 100%. Wow! Čo hovoríš zatiaľ na vývoj majstrovstiev sveta? Kto ťa prekvapil, kto naopak sklamal? Prekvapili Francúzi jednoznačne. Oni vyhrali s Fínmi, čo? Áno, to bol zápas, ktorý bol Potom včera ma prekvapili, nie veľmi, mal som presne tak dobre natipované, prekvapili ma Fíni a Česi, najmä, že Fíni viedli 3-0 a ja už som buchal po tiketoch, že stratilo sa to, mal som natipovanú remízu a nakoniec to skončilo remízou, vyhrali Česi, čiže to ma neprekvapilo. Včera zahrali vynikajúco Američania. Američania by nemohli byť majstri sveta? Nie. Prečo? Lebo budú Švédi. A Rusi? Rusi nájdu niekoho, kto ich zlomí. Zatiaľ to nikto nebol, ale ešte sa s nikým poriadnym nestretli. Dobre, ako sa budú majstrovstvá sveta vyvíjať, tak s Truhlíkom sa samozrejme budeme spájať. Zatiaľ z Langzam Arény, z Kolína nad Rýnom, Truhlík a ja. Díky. Ešte si sa ho mohol spýtať, ako mu vychádza pavúk, ktorý tak špekuloval, až došlo k a som by si ho vypovedal. A čo, pavúk ti nevychádza? Vychádza. Jasné, len som ho nestihol podať. Keďže mi ho už neotvorili, lebo som vtedy kupoval auto, predával všetko a nestihol som si ho vyplniť do pol-9. Keďže som... Ale ináč by mi vychádzal, okrem... Ja som mal natipovaných aj to, že Nemci vyhrajú ten prvý zápas. Fakt? Hej. Situácia okolo mojej lemravej hygieny sa vykryštalizovala tak, že som sa cestou zastavil a toto nie je product placement, toto som si za 2,25 kúpil. Nivea Baby utierky a môj plán je, že má dievčata tu v rádiu, že má ako vytrú. Väčší kosúra. Nie, akože že mi trošku poutierajú, ako, pozrite sa, odtiaľto dole sa o to veľmi dôsledne starám. V sprche, ale toto, keďže som stále zalepený, tak nemôžem toto vôbec namočiť. Aj, ja... Presne do tohto som sa napil. Aké to bolo? No neviem, jak na vojne. Vieš, tak, že... Toto zaobstaral s tou túžbou, že je tu ľudská a je tu Buba, že mi pomôžu sa trošku ako postarať o túto časť. Luci, môžeš, nie? Môžem. Ako nemusíš teraz. Aha, dobre, jasné, veď ja sa teším. Fakt? No? A nemáš z toho nejakú akože nervozitu, lebo ja pomerne dosť smrdím. Nie, ja sa teším. Ty sa starala niekedy o niekoho chromého? No, o teba. Bubi? Ja mám prachovku. Buba povedala, že si ide zohnať takú paličku. Ja idem po ňu. No tak dones, že ona zoberie túto servítku, dá to na paličku, tak si to predstavujem? Hej, ale vyšpricujem ti pazuchy. A ty mi budeš šťuchať do... Kde pod pazuchu? No, dobre, prejdi, počkaj, spravím ti. Môžeš, opona. To čo ty robíš pre Boha? S týmto ti umyjem prdku. Ale to mám umyté, ty dilina. Ja potrebujem pazuchu. No tak takto. To je jak fakľa toto. Aha. Ty ideš ako na pochod nejaký fakľový pochod. Ideš normálne... Ja som chodila na babkarinu, ja som robila predstavenie z igelitu, čo? Predstavenie z igelitu? A o čom to bolo? Dali mi igelit a povedali hraj. A ty si hrala len s igelitom? Zdvihni pazuchu. Počkaj o chvíľu, po vstupe.
Je to vlhké? Je to mekučké. Ale je to hygienické? Potrebujem pazuchu a hrudník. Aj hrudník. No okolo bradaviek. Lafneme s týmto. No. Toto si na pazuchu priniesla Buba. Aj tu. Najskôr sa zbavíme pavučín a potom vydezinfikujeme. Ale teraz ako, vy si myslíte, že toto robím kvôli akože krásnym obrázkom. Z časti samozrejme, že kvôli tomu, ale ja naozaj potrebujem pomoc, lebo moja žena sa vracia až dnes večer. Jak to? Ty a daj tú hudbu, vieš. Akú? You can leave your head on. Tu sexy pomalu. Počkaj, a čo to robí s vami? Tak... No nič. Nechceš sa, keby rom do teba drbol. Ty si aký zapásaný. Fuj, ty No, kokos. pekla, poď. Ako fakt rýchly proces. Je. Mám ešte svaly, alebo už ani na čo? Nemáš. Ja na toto asi nemám žalúdok. Ale ide to, je to tam oranžové trošku na tej špičke, nie? Ale jasné, že to ide, veď ja to mám na... Ale ty si tuto vieš s touto rukou Neviem. takto. Takto. Lucia. A nemôžeš to normálne... Tu druhú Ja sa ti výčachry prakticky s tým. nechytím. Ja... Ty s tým výčachry tú druhú Chrbát mi... Vyčakry! Chrbát mi utri. Ježiš, tam máš modrinu. Jo, viem. Vyčakry mu. Víš, Nie, ty mu, ja chrbát som ochotná, ale pazuchy Jo, nie. dobre, tá ľudská dá. cítiš sa ako po sprche? Počkaj, vidím, neboj, Ale nič ide tam tá nie. farba dole. Jasné, že ide tá farba. Inak počujete, fakt mať takéto kolegyne úžasné. Samozrejme, že aj moja manželka by toto zvládla, ale... Ale nechám to radšej tu na sestričky. Jaj, škráb ma tam. Bacha, on tam má takéto znamienko, čo mu visí. Vidím. Buba, ty ma predstavuješ jak starca nejakého. Tak to vidím. Tak ale že... Ďakujem ti. Vedia, jak to má. Ježiš, Ešte ďakujem. Pozri. No jasné, to je, akože to je ešte to antiseptické, Počúvaj, tak to je alkoholové, ťa vystriekame, čo máme na mikrofóny. Vieš, to je dezinfekčné ešte aj. Počujem, aby som ťa ja nevystriekal. Ale Neskoro. Dobre, obliekame. Ale však tú druhú pazuchu ti Bubka neutrela. Tam sa nedá ísť moc. Ale veď... Neviem to Ani zdvihnúť. tak trošku. Nie je nič lepšie ako prísť do práce, dobre sa osprchovať. A inak počujete, niekto mi poslal takéto nejaké zubné pasty, to som si myslel, že je zubná pasta, ale potom som zistil, že je to na liečbu bolesti, tak... Martina, ďakujem ti veľmi pekne. Vážim si to. Idem si umyť aj zuby asi. A dôkaz ďalšieho progresu je, že si tú ortézu dokážem sám dať. Hej? Ha? Rekord, ček? Ale zadýchaný si aj bežal. Sledujete Eurošport a rýchlosť nasadenia ortézy, tento slovenský reprezentant, neuveriteľný výkon, 34,5 sekundy. Ortéza je prichystaná. Toto je jeden z najväčších triatlonových machrov. Opatrne. Som ti malé bolestné. Ježiš, toto ja milujem tieto dresy, Ježko. Koľko ty máš Ironmanov za sebou? 16. 16? Najlepší čas? 8,44. To plávate 3,9 km, potom rovno sadáte na bicykel, idete 180 km v kuse, potom zosadnete a bežíte ešte celý maratón. A to Ježo celé zvládol pod 9 hodín. Ale toto je fakt, akože ty si boss, počkaj, toto je človek... Sorry, je to vonku. Ty si pamätáš ten moment, keď si mi povedal, že z behania určite prejdem na triatlon? Na teraz si do triatlonova, ale stále mám tvoj bicykel. Čo sa ti dnes bude hodiť? Toto sú inak najkrajšie dresy, to sú také Taliani nejakí však? Dneska sa ti hodí červená. Aha, okej. To je čapica na plávanie? Čapica, nie, plávať nemôžeš. Ja, no nemôžem, no. Toto je milujem. Vyzerám jak retard, však. Nie, pedal ed. Počkaj, 16 Ironmanov, toto je blázen. Kedy ideš najbližšie? Za 2 týždne. Kde? Sam Polton, polka.
ty Ešte točíš vlog? My, že telefonuješ, že sa s niekým hádaš, ale zistili sme, že točíš vlog, tak sme chceli byť vo Ahoj, vlogu. divák. Vandička, kedysi naša krásna dopraváčka. No, a tak je to pravda, prepáč, tak ale išiel si na predčasnú matersku a čaká krásne dvojičky. Už máš mená inak, Vandi? Mám, ale neprezradím. Dobre, neprezrádzaj. A tu je naša búbka. S Míšom. S Míšom. A vy ste si zaklebetili dnes však. A ideme na kávičku. Utekajte. Teším sa, papa. Čaute, ahoj. A na niekoľko mesiacov je toto asi najbližšie k cyklistike, ako sa dostanem. Asi budem túto čapicu nosiť ako správny cyklista aj normálne do práce. Opäť sa vám hlásime zo Schmagzy Heute Abend Arény a Truhlík, ako to vidíš s tými dánmi teda nakoniec? Kde si? Úprimne povedané, pri 3-0 No, som pozeral, či pozerám správny zápas. no, ja už som chcel vypnúť inak. Ja v podstate to isté, ale potom som si povedal, však ešte chvíľku počkám, či sa niečo neudeje, veď aj Česi otočili proti Fínom zázračne. A ono to prišlo. Ono to prišlo skoro. Ono to prišlo a skoro, naozaj tam chýbalo úplne, že... Dnes večer hráme s Nemcami, s domácimi, že ako by sme mohli uspieť dnes. No, ja sa budem normálne riadiť vajcom. A Vajco ako ráno vyšlo? Vajco vyšlo, že Nemci vypuchli. A budem veriť Vajcu. Naozaj verím Vajcu. Každý by mal veriť svojmu Vajcu. A koľko? Máš aj tým na výsledok, či... Na výsledok to dobre, si netrúfam. to je ťažké. Dobre, beriem. S Nemcami by sme mali uspieť a keď Truhlík hovorí, tak to tak musí byť. Leda, že by nie. Aj také sa stalo.